Pozdravujem. V tomto krátkom videu by som vám chcel predstaviť tento plastový minútnik, ktorý je vyrobený v tvare takejto milej zlatej kravičky. Tento minútnik je vhodný pre meranie času pri príprave jedál v kuchyni, kedy je rozsah merania, ktorý zvládne tento minútnik od 1 minúty až po 60 minút, teda 1 hodinu. Čas, ktorý potrebujeme odmerať, si nastavíme veľmi jednoducho potočením na konkrétny časový údaj, na konkrétnu časovú hodnotu. To, že čas beží, nám oznamuje toto hlasné tikanie, ktoré po skončení času, po ubehnutí času, ktorý sme si zvolili na meranie, ustane a ozve sa zvonček, ktorý nám oznámi, že odpočítavanie času uplynulo. Výhoda tohto minútnika je tá, že je veľmi lacný, je odolný voči používaniu mokrých rúk, zašpinených rúk a podobne, čo nehrozí pri meraní času pomocou nejakého tabletu alebo nejakého mobilného telefónu, kedy máme špinavé ruky a mohli by sme ho znehodnotiť, poškodiť. Zároveň slúži táto kravička, tento minútnik, aj ako dekoračný prvok v kuchyni.